Marku, tak já moc děkuji za to, že jsi nám dneska pomáhal, bez tebe bychom to nezvládli. Moc díky, dělali jsme distribuci poukázek lidem, těm nejzranitelnějším, které mají třeba hodně dětí a teď si za to můžou nakoupit jídlo, hygienické potřeby, možná něco na zub pro děti a pro vlastní rodinu. Takže moc děkuju. Jaké to bylo pro tebe? Pre mňa to bolo také, musím to povedať, že ako keby poprvýkrát, lebo väčšinou chodím po tej osade, koordinujem tu ľudí, upratujeme, ale priamo v tých domčekoch som nikdy nebol. Takže aj pre mňa to bolo také troška iné a nevidel som tú chudobu tak priamo ako zvonka, keď človek chodí len po vonka a vidí aj proste len ľudí a nevidí, ako chudobne žijú. Takže se tě to dotklo? Veľmi. A co tě nejvíc zasáhlo, když jsi byl uvnitř? Co tam jako... Tá chudoba, ako ľudia žijú. Jednoducho proste, že ja som myslel, že to už neexistuje tá chudoba. Že ľudia sa posunuli niekde ďalej. Ale oni za to nemôžu. Proste možno, že nemajú podmienky na lepší život a žijú ako môžu. A jak tohle ta zkušenost tvoje ovlivní tvoji další práci, protože ty vlastně s těma lidma jsi v neustálém kontaktu? Možná bys mohl říct i co děláš na kameru? No, robím tu koordinátora, hlavného koordinátora, v podstate riadím ľudí a riadím ľudí, aby upratovali vonka okolo kontajnerov, okolo verejných priestranstvách. Takže upozorňujem ľudí, že popraste si to, aby bolo čisto, smerujem ľudí k tomu, aby sa im lepšie žilo, aj aby ten odpad končil v kontajneri, nie niekde na zemi pri dverách a takto. A ta zkušenost teda ti pomůže nějak v té další práci? Nebo co to pro tebe znamená? Znamená to pre mňa veľmi veľa a budem sa snažiť tým ľuďom nejako pomôcť. Budem sa na nich troška ináč pozerať už, lebo videl som tú dobu a veľmi ma to zasiahlo. A jak se ti spolupracovalo s náma? Přece jenom tady byli lidi z různých zemí. A ešte by som sa chcel vám poďakovať, lebo vy ste tým ľuďom veľmi pomohli tá organizácia, lebo nie je stále taká možnosť, že niekto tu príde a pomôže tým ľuďom. Takže ja by som sa chcel poďakovať mene všetkým ľuďom, ktorí ste pomohli a dúfam, že do budúcna ešte nejakú pomoc vymyslíme a že nejakým aspoň troška pomôžeme. Tak zlepšíme ten... Jako díky jsou vzájemné, jsme jeden tým. Takže ďakujem, veľké ďakujem pre vás.